NASA vzniklo 26. júla roku 1958 a je to veľmi pôsobivá organizácia z mnohých dôvodov. Postavila prvého človeka na mesiac, pristála s prvým roverom na Marse, dobre, ale kvôli tomu tu nie ste. Poďme teda k tej otázke. Prečo NASA prestala preskúmavať oceány? Niektorí ľudia veria, že NASA bola vytvorená, aby skúmala oceány Zeme, ale krátko potom, ako to začala robiť, presunula svoje zameranie do vesmíru, aby nás čo najrýchlejšie dostali z tejto planety, lebo objavili niečo v oceáne. Akokoľvek pútavý príbeh, nie je to pravda. NASA bola založená ako priama reakcia na to, že Sovietsky zväz vypustil svoj satelit Sputnik 1. To znamená, že keď vypustil do vesmíru satelit Sputnik 1, tak kvôli tomu vznikla NASA. No a od roku 1958 bol jediným cieľom NASA vždy skúmať vesmír. Prieskum oceánov nie je súčasťou jej histórie, ale však ak NASA nikdy nepreskúmala oceány, prečo toľko ľudí tvrdí opak? Nie je žiadnym tajomstvom, že Zem je fascinujúca planéta s mimoriadne bohatou históriou. Veľká väčšina oceánov zostáva nepreskúmaná vďaka kombinácii neuveriteľne hlbokých vôd, obrovského tlaku a nedostatku slnečného svetla je viac ako 80% celkových oceánov na Zemi úplnou záhadou. No a to vedie ľudí vymýšľať ďalšie a ďalšie teórie o oceáne a táto teória je jedna z nich. No a ako táto konšpiračná teória začala? Celé to začalo v marci roku 2021, keď účet Memes2Click odovzdal video s tvrdením, že pôvodnou misiou NASA bolo prehľadávanie oceánov. Why did NASA halt its ocean exploration program? Why did NASA stop exploring the ocean? Have you ever wondered why NASA stopped exploring the oceans? Video takmer okamžite preskočil na územie konšpiračných teórií, to je však všetko príbeh a pritom je to falošný príbeh. História NASA bola v priebehu rokov dobre zdokumentovaná a v žiadnom bode sa neuvádza, že organizácia bola založená na prieskum oceánov. Hoci NASA nikdy nepreskúmala pozemské oceány, sleduje ich z vesmíru. V roku 1978 NASA vypustila Seasat, civilný oceánografický satelit a prvý svojho druhu. Seasat mohol merať výšku kozmickej lode nad hladinou oceánu, rýchlosť, smer vetra a teplotu povrchu mora. Bohužiaľ, cesta Seasatu bola krátkodobá. Skrát spôsobil, že už po 105 dňoch prestal zbierať data. Toto je koniec tohto videa, budem rád, keď mi do komentárov napíšete svoj názor, že či veríte tejto konšpiračnej teórii alebo nie. Budem rád, keď na toto video dáte like, lebo mi to dalo veľmi veľkú prácu a budem rád, keď mi dáte odber, aby som sa mohol posúvať v mojej tvorbe. No a toto bude všetko, my sa vidíme v ďalšieho videa. Čaute.